Joho, zdravím všetkých, máme Náďo a ja vás vítam pri 15. dieli z tejto detektívnej sérii Elmwood Trail. A no po 14. dieli, ktorý vyšiel v deň, kedy natáčam 15. diel, tak som si teda trošičku porezeral, čo sa niečo stalo, keďže som trošičku dlhšie nenatáčal ani nevydával. Tak teda, no som späť a jo, minulý diel bol pre mňa asi najviac zaujímavý v tom, že sme sa teda dostali na nejaký meeting a... tu som si aj nevšimol, to je nejaká nová aplikácia. Ale dobre, sme teda na... počkať, sme tu ešte? Hej, počkať. Čo sa mi stalo? Aha, počkať, lebo ja som bol na tom meetingu a mňa to asi momentálne vypojilo, počkať. Dobre, počkať, ešte raz. Aha, ja to musím urobiť znova. Dobre, nevadí. Musím sa dostať znova na ten meeting, takže sa ešte raz nazvem, že nájdem ju. Tak som sa pomenoval aj minule. A teda na tom meetingu ja vám preložím, čo sa stalo, lebo v minulom dieli som to neurobil, keďže sa mi nechcelo. Tak vlastne tam sa bavili iba o tom, že čo to vlastne je. Tí ľudia asi nevedia o tom, čo to vlastne je. Ten jeden, čo to hostoval, tak im hovoril, že prešli ste ten Vault 8 a dostali ste kľúč, aby ste sa sem dostali. Mali sme vlastne za úlohu hneď takú dostať, jak keby toho... No, dostali sme target a mali sme ho nájsť, expoznúť proste. A tam už som ďalej nepokračoval, takže... Jo, no, to je... Na dnešný diel asi náplň. The last person has joined. Let's start. I suppose we can start, whatever this is. I don't have much time. We can easily trap us. It's not safe. You need to chill. What is this exactly? 4 of you solved the vault and found the key. Now, we can begin. Yes. All this sounds crazy. Keep quiet and listen. I've been waiting for too long. Don't you dare talk to me like that, you asshole. There is only one rule. Indiscipline will not be tolerated. You all have a very simple task to follow. Your task is to ascertain and disclose the name and profession of the given target. The first participant whose personal information is revealed will be promptly eliminated from this call. You should be able to see your targets under your name. Jo, no, takže my máme nájsť Stealth Lislera, ktorý je hneď vedľa nás ten zelený. A napísala nám Amanda a ja som už teda nevedel, čo urobiť ďalej. Amanda nám píše... Reálne, Amanda nám písala, že sa nami potrebuje rozprávať. Ale ja nemôžem odpísať. Nemáme čo odpísať. No dobre, tak to necháme tak. No nejakým spôsobom máme odhaliť toho Stealth... Oh môj Bože. How's your IP changing every 30 seconds? Not my first time. Máme Stealth Lislera odhaliť. A máme tu hore nejakú napovedu. A tu na niekde, neviem presne kde, to bolo tu v browseri? Jo, toto tu. Tak máme nejako pomocou tej napovedy a to zistiť. Asi neviem, jak jeho meno alebo čo. Ale počkaj, ja sa tam dostanem. A teraz sa pozriem na ten meeting. No. 4 a ten pravý oný. Tak. Počkať, možno, že skúsime to trošičku... Počkať, dobre, už viem. Lebo ja som nad tým rozmýšľal ešte, keď som pozeral to video, keď som ho strihal. 4 by mohla znamenať, že 4. toto kolíčko a ten trojuholník, takže to N-ko. N, lebo ja som na to predtým išiel úplne inak. Ja som to úplne celé posral. Takže N, N, L... Takže, počkaj, tak to možno bude nejaká stránka nlv.net. Browser, poďme na to. nlv.net. Jo! Oj Bože, ja som si dostal nejakú IP adresu, no akože na nejakú stránku, kde môžem zistiť IP adresu asi. Dobre, 94, 134, 248, 86. 94, 134, 238,
86, nie som si úplne istý. Nie, 248. Späť. 148.86. Jo, dobre. Aha, počkať. Aha, ja musím, počkať. Čo to je? Toto. Počkať, 28-ročný inžinier. Ja som to tam nestihol prečítať. Daniel Wilson, 28-ročný inžinier týchto sietí. Dobre, a čo? Aha, poslať dáta. Aha, ja musím poslať dáta o tomto kamoškovi. Ten lazy Power má nájsť moje informácie. No. Gotcha. What? It will be sad to see you go. One of the targets has been exposed and will be eliminated. No! Čo? No! This can't be! You can't do this. What? Oh! This is the end of this call. You'll be contacted soon. Čo? My dvaja sme ostali. Dobre. Čo sa stalo teraz presne? Toho jedného sme... toto je deň neskôr, wow. Exposli sme tohto frajera. Oni ho nejako... oni mu zničili... Vypli mu ochranu a vypli mu proste aj ten menič hlasu. A hej, exposli sme ho tým pádom. Prečo nemôžem rozprávať k Amande? Prečo je nenapísam? Nejaká Helen mi napísala. Hej, je toto samozvaný detektív? Toto je Helen Pouch. Poznám vás? Môžeš sa držať ďalej od Betty? Myslíš si, že je sama? Jej priatelia sú tu, aby ju ochránili. Nehovor mi, ako on robí svoju prácu, decko. Nie dieťa, decko, no, to také. Ty nie si policajt, takže to zabal a... Nezaujíma ma to, čo mi hovoríš, alebo to, čo chceš povedať. Prosím, neruš ma. Ale jak úplne už sa s tými detičkami neserie. Vysad sa na to, kámo, ako sa považuješ takto so mnou rozprávať. Dobre. A napísal mi ďalší frajer, nejaký Reggie. Jo, ty detektív odpočúvaš mojich kamošov asi? Stretnime sa so mnou na moste o 20. a uvidíme, kto je pravý muž. Ok, mňa to fakt nezajíma. A teda mi zrazu začínajú všetci kamaráti písať. Bože, to je strašne cringe, reálne, dobré. Hej, si detektív, správne? Myslím, že čokoľvek, čo robíš, je ako... Čo? Aha, je veľmi pekné gesto, alebo veľmi milé gesto. Podľa môjho názoru je Betty úplný twat, to je asi nejaká kráva, alebo dačo také, dajme tomu. Nejaká pizda, dajme tomu. Proste nejaká nadávka, škaredá. Myslím, že, podľa mňa je podozrivá, takže som s vami. I'm done with you kids, akože skončil som s vami, deti. Aha, mal by som... To si robíš akože kozy zo mňa, zase mi niekto píše. Mal by som zrušiť jej stránku za to, čo robí. Som si istý, že ťa veľa detí musí akože vyrušovať. Áno, máš pravdu. Detektív Adam Lane, pracuješ na prípade Zoe Leonard. Som bol som v jej triede. Nemám ani Pixaballový account, ako nemôžem s tým nič urobiť. Si mi napíše, tak si urob nejaký. Môžem použiť túto stránku. To bude isto nejaký chyták. Dúfam, že nerobíš žiaden prank na mňa.
Veľmi, že to funguje. Inak no, píše mi tam, že tá stránka, mám tam napísať všetky detaily a že bude to zrušené hneď. Nejaký špecifický dôvod, že prečo si so mnou písal. Chcem pomôcť najviac ako sa dá. Ako mi dokážeš pomôcť? No, kámo, prosím ťa, skončíme to rýchlo. Čo? Nie je to prvýkrát, kedy vám pomáham? Alebo? Čo ty myslíš? Všetci chceme Zoe späť, možno vám toto pomôže. Aha. Znejú tieto slova nejako? Aha. Počkaj. Ty si poslal ten obrázok z Zoe, ktorá išla do Mikeovho auta? Áno, to bude on. Áno, niekto to použil, alebo teda niekto to tam odfotil, niekto použil moju kameru a odfotil to. A prečo si odhalil svoju identitu teraz? Prečo si sa skrýval predtým? Aha, myslel som, že timing toho nebol správny. Pomohol ten obrázok. Bolo to úplne to bolo vedľa. Mike toho s ňou veľa nemá. Takže sorry, kámo, ale snažím sa pomôcť. Ale mám niečo ďalšie pre vás. Ďalšia nesprávna stopa. A mám túto vec na kamery. Je to moje hobby a beriem kameru so sebou všade. Fotím obrázky každého teda. Prosím, povedz mi, že máš niečo, nemám na toto celý deň. Aha, no, sledoval proste fotky cez jeho drive. Sledoval fotky na jeho drive a proste si nejako sledoval fotky z nejakej ročenky a našiel toto. Toto bolo rok dozadu v októbri minulého roka. Vyzerá to ako klasický deň študenta. Aha, nevidíš tú mapu na strane tej steny? Myslíš, že toto si normálne ľudia dávajú do skrinky? Vyzerá to také akože kryptické. Zvyšok je na mne. Toto je všetko, čo mám. Dúfam, že sa vráti späť. Zaujímavé. Nejaký Liam mi píše, pane bože, Zoe's Locker, to som si tam tiež pridal z nejakého dôvodu, dobre. Zoe's Locker, pane bože, čo sa deje? Auto blocking spam messages, 2 dokonca. To je dosť cool. Mám sa nejako zbaviť Bettinho postu. Ja už mám 3 messages, skvelé. Dobre, takže aspoň mi to ide do spamu. Ako sa mám toho zbaviť? Hej, počkať. On mi poslal tú stránku, tak to idem ešte vyskúšať. Aha, výborné. Tak počkaj, tak idem na ten Pixabol tejto, Zoe. Tu je tá zasratá Betty. Tu je to. Jo. Jak nájdem Betty tohto? Aha, vidím, počkať, späť. Tam to bolo, tu to bolo. T-I-2-T-V-2-T-V-H na T. T-I-2-T-V-2-T-V-H na T. Success! Hej? Jo! Spýtať sa Kevina o mape. Mám Kevinovi napísať o mape,
ktorú som získal. No počkať, ešte raz, počkať, kde to je? Spýta sa Kevina, hej, na mapu v Zovinom v Zovinej skrinke. Každopádne to si nechám až na ďalší diel. Tento je síce možno trošičku kratší a nie až tak akčný, ale myslím si, že ďalší deň bude oveľa zaujímavejší. A už som napísal Kevinovi. Ale tomu napíšeme až neskôr v ďalšom dieli. Takže, ak sa vám tento diel páčil a chcete, aby som teda pokračoval ďalej, tak dajte like, dajte odber, vy čo ste tu domy a jo, uvidíme sa pri nejakom ďalšom dieli opäť raz. Takže do tej zatiaľ všetci, čaute.